Čaute makači, čaká nás tretí tréning. Tretí tréning je, ja ho nazývam, že masakrálny kruhák, takže si ho užijete a budú sa tam striedať rôzne cviky, rôzne počty opakovaní a rôzne intenzity. Ale na toto, aby sme toto zvládli, sa musíme poriadne rozcvičiť. Prvý cvik v rámci rozcvičky, potrebuješ na rozcvičku, ináč budeš potrebovať takúto gumu. Prvý cvik, dá sa do sumo pozície a ideme pomalým pohybom, ideme 10 opakovaní. 3 pomaly, v každej pozícii vydrží 4. Výborne, 10. Teraz sa dáš na zem a ideš dole pozerajúci pes, natiahnutý z zadnej strany. Keď máš, dáš nohy, dáš sem, ideme fire hydrant alebo čúranie psa. Chrbát je rovný, ruky pretočíš dopredu a ideš 10 raz. Desať, druhá noha, raz. Desať. Teraz sa pretočíš, láhneš si na chrbát, cez jednu nohu si dáš gumu, teraz zodvihneš zadok hore a teraz noha ide hore-dole cez gumu. Hop, 10 opakovaní, 3. Desať, výborná. Teraz si klakneš na kolená. Gumu dáš pod kolena. Dáš ju sem a podľa obťažnosti ideme tlaky nad hlavu. Raz, dva, brucho zapnuté, 3. Desať. A posledný cvik v rozcvičke, sa postavíš na 2 gumy a ideme príťahy v predklone. Raz, 2, 10 opakovaní, 3. 10, výborne. Kolo máme za sebou, daj si krátku pauzu, vy urobíte 3 kola.